Za to, čo spravil, by mal sedieť. Tak mu niečo dokáž. Máš tu svedka. A tebe nevadí, že tvoj najlepší kamarát je vrah? Laco není vrah. Je to dobrý človek. Lásko je tak dobrý človek, že keby ma do Liti poslal, tak sa na tú cestu budem tešiť. Ale ja už normálne jednu hej. Toto není normálne. Šicho do vode! Čo ti šíbe? S tebou už v živote neprehovorí. To kúkáš, ako keby ti včeli uleceli. To si drbnutá. Zdena, očúvaj, prestaň hrať tú tvoju debilnú hru. Myslíte si, že sa z vás posere? Ja si necítim nohy! Co vás je do toho? Dajte mi ten papír, nemôžem ísť. 2 hodiny som sa tu zasírala v ma vydrbete na ulicu. Strčte si ten papír do rici! Ježišmarja, to neukázal. Level, ste OK? Nechytaj sa ma! Baldorici, ten hajzel ze mňa spravil krimpla. To, čo sa vám stalo, ste si spôsobili sám. Mel si to dokončiť, keď sme tú šancu. Či pôjdeš dole. Ja si aj povím, Laco, nebuď nasratý. Ale potom niečo dojde a ja sa tak naserem. Mňa to tak vytočí, rozumíš? Ale srdce aj vy!